Starka. Ja potrzebuję mój maleńki ostrom. Що потребуєш, Шимонко? Marii ostrom. To čo je malý ostrom? Ten, čo som ja urobil niekedy pri tebe. No ale si bral domov, tak ja neviem, či to tu máš. Ale ja som... Naposledy, keď si tu bol, si bral domov, Lego? Myslím, ten Marii má kraftový ostrom. Ostrov? Ostrom? Áno. Počkaj, Šimonko, vidíš. Dobre. To je veľmi divné. Ja si pamätám, že ja som skradol môj Minecraftový ostrov. Vydrž, Šimonko. No, neviem, čo to vôbec akože myslíš do keľu. To Minecraftové. Minecraftové máš tu na len toto, Šimonko. Toto máš tu na Minecraftové. To. A čo myslíš? Ale ja neviem. Počkaj, neudri sa o toto, Šimonko. Aha. A tu je môj Marii. Dobre, neudri sa. Ja neviem, Šimonko, čo máš taký. To je môj Marii. No, dobre. Toto som ja myslela. Aha, no dobre. Šiminko, vieš, ja... Dobre, ja mám ostro. Ja neviem, čo to je. To nie sú hračky, to sú Lego skladačky. No, ale sa s tým kvázi hráš. Ja nie som šialený. Nie si šialený. Nie som. Nehovorím, že si šialený. Šimonko, nech ti nespadne ten tablet. No, ale ja si iba robím video. Čau, KitKat! Daj na čo zobrať, KitKat. Mama si... Máme KitKat.